Opäť po roku ožil Pezinok vinobraním. Trojdňové oslavy práce vinohradníkov a vinárov otvoril v piatok 22. septembra tradičný prvý dúšok na tribúne pred Zámockým parkom. Za zvuku fanfár prišli na pódium predstavitelia mesta, ale aj okolitých obcí. Prvého dúška sa zúčastnili taktiež Perek, viničný richtár, a Bakchus, boh vína, ktorí viedli spor o tom, kto preberie patronát nad vinobraním. Kto je ten pán? A toto to je, jak z egyptských bájí vystrihnutý. No on snad zlezol z Olympu. Zabudol, že síce dobre vraví, ale len tak na polovicu. Predsa nemôže zabúdať pri vinobraní na zábavu. Ako môže opomínať boha vína a zábavy? Priatelia, je toto možné? Ale 4 roky ma sem nepozval. Ale 4 roky. Vy ste to všetko vypili. Kamarát môj. A čo už s tým máme robiť, keď je to také dobré? Čo už s tým máme robiť? No však to je dobré. Zabávať sa dievčatá, spev. No je. Zabávať je, a je. Samé slzy a pod a prešovanie. Ale celý čas som tu patrónom tohto mesta. A ani nemám na krku kľúč. A na čo by ti bol? No pohár to chápem. No pohár má. Rozumiem. Však som sa už tebe prispôsobil. Aj ty máš. Po počiatočnom nedorozumení, kto preberie patronát nad vinobraním, vyriešil tento malý svár primátor mesta Pezinok Roman Máč. Dohodneme sa, Bakus na jednu stranu, Perek na druhú stranu. Ja som tu bol. Tu aj primátor Bohu rozkazuje. To je neuveriteľné, priateľe. Situácia je nesmierne náročná, lebo mesto, vnútorné mesto je plné ľudí, ktorí sa chcú baviť. A dobre som pravil. Ktoré ti o chvíľočku odovzdám aj kľúč, aby si ich mal 3 dní vo svojej moci. Zároveň ale vinohrady za vonkajšími hradbami mesta sú ešte plné viniča, ktorý treba strážiť. A preto kľúče dostane aj Perek, ktorý sa počas týchto 3 dní o ten vinič postará. Kľúče boli spravodlivo rozdelené, víno naliate a vinobranie Pezinok sa spoločným prípitkom a slávnostnými salvami spolku historického šermu Sirius oficiálne otvorilo. Po prvom dúšku prešiel malý sprievod mestom do Krušičovej kúrie, kde Perek spoločne s Bakchusom pozdvihli čaše a otvorili aj novinku oberačkových slávností, podujatie Vinári v kúrii. Poprvýkrát sme na vinobraní v našich priestoroch, máme tu mestskú vinotéku a na dvorie Krušičovej kúrie naozaj treba oživiť. A i keď veríme, že snáď si tí Pezinčania nájdu za nami miesto, lebo sme tu trošku skrytí, ale ten priestor je úžasný. Krušičová kúria je dominantnou mesta aj historicky. A dnes sa tu bude prezentovať 12 vinohradníkov vinárov z Pezinského vinohradníckého rajóna. My sme sa rozhodli po veľmi prísnom zvažovaní, že toto je ochutnávka vína, že burčiaku je v meste dosť a nechceme mať zafúlané poháre. Takže kto chce burčiak, si ho nájde v meste a kto chce slušne degustovať slušné víno v dobrom prostredí, tak sme sa dali iba na víno. Tento rok sa organizátori snažili, aby bolo vinobranie aj o zážitkoch pre celú rodinu. Pripravená bola chill zóna, kde ste mohli zrelaxovať, oddychnúť si či stretnúť sa s priateľmi. V Zámockom parku bola zase k dispozícii interaktívna hra Cesta vínej mušky, ktorú pripravilo Centrum voľného času. Cesta vínej mušky je taká zaujímavá hra pre deti, aj pre ich rodičov, pre deti už od 3 rokov s vinohradníckou tematikou, pozostáva z 3 častí a vlastne decka za jej absolvovanie dostanú krásne vinohradnícke vysvedčenie. Pozostáva z kreatívnej časti, je tam vlastne praktická úloha, kde sa čo to dozvedia o vinohradníckom roku, ale aj o rôznych napríklad pomôckach a ešte aj kreatívna zložka, kde zapoja svoju fantáziu a dajú príbeh cestu vinej mušky svojimi vlastnými slovami.
Súčasťou programu vinobrania boli aj tento rok ukážky tradičnej historickej prešovačky, ktorú v sobotu ponúklo návštevníkom Župné Malokarpatské múzeum. Môžeš hodiť hrozienko do našeho koša. Takže už v antike vlastne ľudia využívali prešovačku alebo preš na urýchlenie práve procesu. Myslím, že to je v takom našom mandáte ako múzeum, ktoré sa práve snaží aj propagovať tie tradície a oživovať. Stále hovorím, že múzeum nie je iba skanzen, ale že sa snažíme aj nejak prispieť tej kultúre a tradícii vinohradníctva a vinárstva v našom meste Pezinok. A myslím, že k vinobraniu patria aj ukážky tradičnej prešovačky. Máme najväčšiu zbierku vinohradníckych listov v Európe, historických. A je už takým dobrým zvykom, že počas vinobrania sa snažíme aj touto formou ukázať Pezinčanom alebo aj návštevníkom, ktorí možno, že tá téma nie je až taká blízka, ako sa v minulosti prešovalo. A myslím si, že aj toto patrí k tomu vinobraniu, okrem toho tradičného konzumu a kolotočov a stánkov. Práve také niečo, čo vychádza z tej histórie a čo bolo v minulosti možno Pezinčanom veľmi vzácne a vlastné a blízke, to bolo práve v tomto čase to prešovanie alebo lisovanie, aby som bol spisovný. Ale dnes už ľudia sú možno, že naozaj takí, že to nepoznajú. Takže prešovačka jednoducho patrí k vinobraniu. Pezinské vinobranie je vždy zárukou dobrej zábavy a skvelej atmosféry. Bolo tomu tak aj tento rok. Tisícky ľudí sa bavilo a hodovalo. Nechybali kolotoče, bohatá ponuka gastrošpecialít od výmyslu sveta, ale aj rôznorodé ľudovo-umelecké výrobky a remeselníci, ktorí prezentovali svoje umenie a zručnosti. Vinobranie je podujatím pre všetky vekové kategórie s rôznym druhom zábavy a širokým spektrom hudobných koncertov a každý si prišiel určite na svoje.